Mužská menopauza je o oveľa viac než len o biologických zmenách. Toto obdobie je zlomové obdobie, ktoré vás preverí mentálne aj emocionálne. Mnoho mužov má pocit, že strácajú kontrolu nad svojim telom a životom. Ale je to naozaj tak? Realita je taká, že toto obdobie nie je úpadok, ale príležitosť predefinovať sa. Každá prechodná etapa v živote, či už je to nová kariéra, koniec vzťahu alebo vysťahovanie detí, je šancou nájsť si novú cestu. Otázkou teda nie je, či sa dokážete vyhnúť zmene, ale čo s tým budeš robiť? Prečo je také ťažké prijať toto obdobie? Väčšina mužov bojuje s menopauzou, pretože lipnú na určitej identite. Sila, výkon, fyzická vytrvalosť a kontrola sú všetko faktory, ktoré definovali ich sebaobraz. Ale keď sa tieto veci zmenia, mnohí ľudia majú pocit, že strácajú to, kým kedysi boli. A táto neistota plodí strach a odpor. Je však dôležité pochopiť jednu vec. Vaša skutočná identita nie je viazaná len na váš fyzický výkon. To, aký ste, aký vplyv máte na ostatných, hodnoty, ktoré reprezentujete, to sú skutočné základy, na ktorých môžete stavať. Ak svoj obraz o sebe založíte výlučne na fyzickej sile, menopauza môže byť skutočne krízou. Ale ak ste ochotní zmeniť svoje myslenie, môžete sa na toto obdobie pozrieť z úplne novej perspektívy. Riešenie: predefinujte sa. Aby ste toto obdobie nezažili ako úpadok, ale ako príležitosť, musíte vedome prebudovať svoj sebaobraz. Ako to môžeš urobiť? Prvé, stanovte si, podľa akých hodnôt chcete žiť svoj život. Namiesto toho, aby ste sa držali svojej minulosti, začnite sa sústrediť na prítomnosť a budúcnosť. Akým človekom teraz chceš byť? Čo chceš reprezentovať? Aký vplyv chcete mať na ostatných? Druhé, naučte sa vážiť si svoju múdrosť a skúsenosti. Mnoho ľudí verí, že časom strácajú hodnotu. Pravdou však je, že skúsenosti, životné zručnosti a múdrosť sú veci, ktoré mládež nikdy nenahradí. Tretie, objavte nové ciele. Mnoho ľudí verí, že menopauza znamená, že majú v živote menej možností. Ale v skutočnosti vám toto obdobie dáva možnosť vyskúšať nové veci. Možno vás čaká nový koníček, nová vášeň alebo úplne nový smer. Štvrtá, neuviaznite v minulosti. Zamerajte sa na príležitosti pred nami. Vaše minulé skúsenosti vám môžu pomôcť, ale nedovoľte, aby určili vašu budúcnosť. Ak sa vždy sústredíte na to, akí ste boli pred 10 alebo 20 rokmi, nevšimnete si príležitosti, ktoré sú teraz pred vami. Život je neustály vývoj. Aj vy môžete formovať svoju cestu. Menopauza nie je konečný bod. Toto je nový začiatok, kde sa môžete rozhodnúť, ktorým smerom sa chcete ďalej uberať. Môžete byť osobou, ktorá sa utiahne do ústrania a spomína na minulé úspechy. Alebo môžete byť tým, kto vedome buduje svoju budúcnosť a stanovuje si nové ciele. Rozhodnutie je na vás. Zastavíte sa alebo pôjdete vpred smerom k silnejšiemu, uvedomelejšiemu a cieľavedomejšiemu životu. Mužská menopauza nie je len fyzická premena, ale aj hĺbší mentálny a emocionálny proces, ktorý ovplyvňuje sebavedomie a sebaúctu. V tomto období veľa mužov pociťuje pokles sebavedomia, viac pochybností o sebe a ťažkosti pri rozhodovaní. Je to úplne prirodzené, keďže vstupujete do novej fázy života a zmena vždy prináša neistotu. Otázkou nie je, či tieto výzvy zažijete, ale ako na ne zareagujete. Dovolujete svojmu nedostatku sebavedomia, aby vás brzdil, alebo sa vedome staviate späť, silnejší ako kedykoľvek predtým. Prečo môže v tomto období klesnúť sebavedomie? Sebadôvera nezmizne z jedného okamihu na druhý, ale môže postupne klesať v dôsledku rôznych vplyvov. Fyzické zmeny, kolísanie hladiny energie, pomalšia regenerácia a zmeny metabolizmu môžu ovplyvniť to, ako sa cítite o svojom tele a o sebe. Sociálne očakávania. V modernom svete sa mladosť často spája s úspechom a mocou. Mnoho ľudí sa kvôli tomu cíti menej relevantných alebo hodnotných. Minulé úspechy a neúspechy, ako starneme, získavame viac skúseností. Ale sústredenie sa len na minulé úspechy alebo premárnené príležitosti môže podkopať vaše súčasné sebavedomie. Tieto pocity sú úplne normálne. Najdôležitejšou otázkou však je, čo s nimi urobíte.
Ako môžete obnoviť svoje sebavedomie? 1. Zamerajte sa na svoje silné stránky. Jedným z najväčších nepriateľov sebavedomia je sústrediť sa len na to, čo ste stratili. Ale čo keby ste sa namiesto toho zamerali na to, čo máte? Zamyslite sa nad tým, aké schopnosti a skúsenosti máte. Toto sú hodnoty, ktoré mládež nemôže nahradiť. Vaše životné skúsenosti a múdrosť sú cennejšie, ako si myslíte. S ich pomocou dokážete ľahšie riešiť problémy, rýchlejšie sa správne rozhodovať a dokážete myslieť dlhodobo. 2. Urobte prvý krok. Konajte. Sebavedomie nie je len pocit, ale výsledok procesu konania. Keď začnete aktívne konať pre seba, vzrastie aj vaša sebadôvera. Ak máte pocit, že sa vám znížila hladina energie, začnite vedome zlepšovať svoj životný štýl. Aj malé kroky môžu urobiť obrovský rozdiel. Nečakajte na motiváciu. Akcia prináša motiváciu, nie naopak. Prvý krok je vždy ťažký, ale keď sa do toho pustíte, hybnosť vás ponesie ďalej. 3. Naučte sa preladiť svoj vnútorný dialóg. Vaše myšlienky ovplyvňujú to, ako sa cítite. Ak si neustále nahovárate, že už nie ste taký silný, energický alebo odhodlaný ako kedysi, v skutočnosti sa tak budete cítiť. Ale čo keby ste tento vnútorný dialóg vedome zmenili? Nehovorte, som stále slabší, ale povedzte, som silnejší každým dňom tým, že robím vedomé rozhodnutia. Nehovorte, moje najlepšie roky sú už minulosťou, ale povedzte, som vo veku, kedy môžem zo seba vyťažiť maximum. Toto nie je len teoretické cvičenie, ak dôsledne pretvoríte svoje myslenie, bude to mať skutočný rozdiel vo vašej sebadôvere. 4. Hľadajte výzvy, nevyhýbajte sa im. Jedným z najlepších spôsobov, ako si zvýšiť sebavedomie, je výjsť zo svojej komfortnej zóny. Výzvy nie sú vaši nepriatelia, sú to nástroje, ktoré vám pomôžu stať sa silnejšími. Príjmite úlohy, ktoré ste odkladali. Malé úspechy vo vás potvrdzujú, že to dokážete. Nedovoľ, aby ťa zdržal strach. Čím viac prekážok prekonáte, tým budete silnejší. Znovu získanie sebavedomia je vo vašich rukách. Mužská menopauza je začiatkom novej éry. Ako to prežijete, je len na vás. Ak necháte svoj nedostatok sebavedomia prekonať, v skutočnosti sa budete cítiť slabší. Ale ak na sebe vedome pracujete, ak si budujete sebavedomie a rozvíjate svoje myslenie, tak toto môže byť jedno z najsilnejších období vášho života. Otázkou teda nie je, či dokážete získať späť svoje sebavedomie. Ste však preto ochotní urobiť čokoľvek.